Krásne ráno, dievčatá, pozdravujem vás. Možno sa čudujete, kto sa vám to hlási vo vašej skupine, ale ja som sa vám sem trošku votrela po dohode samozrejme s Dankou Kuličenkovou, vašou kozmetickou poradkyňou. A ja by som sa vám len predstavila, moje meno je Ivana Ďuricová, pôsobím v Mary Kay 4 roky a ja by som vám dnes chcela predstaviť výborné liftingové sérum, ktoré ja nazývam žehlička na vrásky. A dievčatá, ktoré ho fakt ešte nemáte, tak určite po tomto videu sa šup rýchlo ozvite Danke, pretože my ho máme momentálne do vypredania zásob vo výbornej cene. Štandardne stojí 70,70 €, teraz ho máme za 49 €, vydrží vám zhruba nejakých 6 mesiacov. No a prečo je také výnimočné? Fakt, ja ho nazývam žehlička na vrásky a ja som prišla do Mary Kay pred 4 rokmi. Moju pleť, keby ste videli pred 4 rokmi, tak to sa fakt nedá ani porovnať. Jednoducho tu som mala také 3 hlboké vrásky, pleť v nedobrom stave a dovolím si tvrdiť, že toto bol jeden z produktov, ktorý mi veľmi rýchlo pomohol vo vypnutí pleti, v liftingu pleti, čiže veľmi rýchlo. On jednoducho, ako náhle si začnete aplikovať toto liftingové sérum, má veľmi rýchle liftingové účinky. Možno na začiatku by som povedala, ono je z rady Repair, čiže v rade Repair nenájdete len liftingové sérum, ale nájdete tam aj čistiaci krémik, nájdete tam aj denný, nočný krém, ktoré sú fakt vysoko liftingové. Je tam aj očný krém, samozrejme aj vyplňovač hlbokých vrások, biocelulózové masky, ale o týchto produktoch si môžeme povedať neskôr. Ale v čom je fakt toto sérum výnimočné, alebo možno by som ešte povedala, že aký je rozdiel medzi sérami a krémami, lebo je prirodzené, že možno to nemáte skade vedieť. Sérum vám ide do najhlbšej časti pleti a krém pôsobí na povrchu, čiže hydratačne. Mám klientky, ktoré si zamilujú akékoľvek sérum, napríklad aj toto, lebo tých sér máme viacej. No a prestanú používať krém. To je veľká chyba. Je potrebné určite používať aj sérum, lebo sérum si urobí tú svoju prácu v hĺbke pleti a krém, ktorý vám krásne dohydratuje, takisto vypne pleť, lebo tých krémov máme viacej druhov. Takže dôležité je používať aj sérum, aj krém. Ja vždy odporúčam každej klientke už od tej 20-ky používať sérum, pretože aj keď nemá vrásky, je to prirodzené, že v 20-ke možno ešte nemá vrásky, ale bude predchádzať tým vrázkam. Takže vôbec nech nás nemýli, že táto sada je určená pre dámy po 45-ke, ale jednoducho ja toto liftingové sérum už nasadzujem dámam kľudne v 20-ke, v 25-ke, tým predchádza vrázkam, je fakt výborné. Každé jedno sérum je v podstate najväčšia taká nutričná zmes na našu pleť, čiže fakt séra sú veľmi dôležité používať. Ja používam sérum vždy ráno a večer. Ak chcete sérum používať len raz denne, tak určite je potrebné používať ho večer, takisto ako používate masky, pretože do rána naša pleť regeneruje a dokáže oveľa lepšie nasať tú výživu, tie výborné látky, ktoré to sérum obsahuje do rána, pokiaľ regeneruje, ako potom cez deň. Ale určite odporúčam ho používať ráno a večer. No a prečo je to žehlička na vrásky? Ono je v podstate z tej rady Repair, už ako som povedala. No a rada Repair obsahuje rastlinné kmeňové bunky a to je prevrat v našej kozmetike. Jednoducho predstavte si to laicky tak, ako keby ste očkovali vašu pleť zárodočnými bunkami, čiže vytvárajú sa nové zárodočné bunky a tým pádom sa tá pleť liftinguje, spevňuje, vypína, má výborné protivráskové účinky, sťahuje vám dokonca, ak máte aj otvorené pory. Ďalej má výborný transportný nosič, transportný systém. To má málo ktoré sérum z akejkoľvek značky kozmetiky, čiže transportný nosič, ktorý úplne do tej hĺbky, najhlbšej časti pleti dokáže preniesť všetky tie výživné látky. Ja nebudem teraz spomínať všetky zložky tohto séra, lebo je ich tu veľa, ale napríklad dôležitá zložka tripeptid, ktorá stimuluje produkciu kyseliny hyaluronovej, no a tým pádom podporuje tvorbu kolagénu a elastínu a to je ten efekt, že proste vy už po prvom nanesení tohto séra cítite, ako vám tu pleť vypína nádherne, hydratuje, spevňuje. No proste, babi, toto je topka fakt na vašu pleť. Potom obsahuje napríklad rašiatu, ktorá hojí, lieči, regeneruje, čiže tých zložiek je tam veľmi, veľmi veľa.
No ale fakt je to žehlička na vrásky, dievčatá, ja to odporúčam a už kedy, inokedy, ak nie teraz, keď ho máme v takej úžasnej cene, lebo fakt to je fakt, dievčatá, top cena za 49 € si ho teraz kúpiť, vydrží vám 4 až 6 mesiacov, už ako som vravela. Účinky sú veľmi, veľmi rýchle a je to naše najliftingovejšie sérum zo všetkých sér Mary Kay. Takže dievčatá, určite neváhajte, je to do vypredania zásob, takže veľmi rýchlo sa musíte podľa mňa Danke ozvať, aby vám ho stihla doručiť, stihla objednať, aby sa jej ešte ušlo. Takže určite odporúčam za mňa top liftingové sérum z rady Repair. Takže ja sa teším na ďalšie videjko s vami a pozdravujem vás a prajem vám nádherný deň. Majte sa pekne. Ahojte.